Ahojte kamoši a kamošky, ja som, Ahojte, ja som Angie. a ja som Tereska. Mňa možno teraz počujete pravdepodobne prvýkrát, pretože som nebola v úvodnej epizóde, ale už som tu. Áno, už je tu teda s nami aj Tereska a vítame vás všetkých pri našom teda prvom podcaste. No a tentokrát tu vlastne budeme my dve, ja s Angie, pretože sme sa rozhodli nahrať niečo na tému, ktorá je možno nám dvom z celej našej um, crew taká akože najbližšia. Áno, budeme sa rozprávať o takej nejakej generačnej, ak správne si pamätám ten výraz Generation Gap. Je to A tak. áno, a budeme sa teda rozprávať o generačných rozdieloch, keďže máme obidve teda rodičov trošku starších a trošku s rozdielnymi názormi, než máme napríklad my dve. Mhm. Takže asi môžeme začať, si myslím. No, ja si myslím, že môžeme. Ja celkovo, keď sme sa začínali baviť o tom, že akú tému preberať, tak ani neviem, že či poznám niekoho, kto má takto starších rodičov, lebo ja to rovno otvorene poviem. Ja mám 15 rokov a môj tatino má 60, čiže je to dosť veľký rozdiel a často sa s tým stretávam, že tie jeho názory sú rozdielne. Ja napríklad nemám zase až takých starších rodičov, mám 18 a moji rodičia, môj ocino má 54 a moja mamina bude mať 51. Ale akože tiež je tam cítiť určite rozdiel vekový, keď sa to porovnám s rodičmi, ktorí sú o 10 rokov mladší, hej, a majú teda mojich rovesníkov. Takže tiež je to tam cítiť v tých názoroch a veľakrát sa proste bavíme o tom, že čo teda ja napríklad robím, hej, a oni s niektorými vecami proste nesúhlasia. Áno, a ja si myslím, že ono to nie je často možno až tak o tom, ako sú tí rodičia alebo tí teda celkovo rodinní príslušníci starí, ale často je to aj o tom, že v akom prostredí vyrastali. Lebo ja mám teda aj maminu staršiu, má 52, ale keď si porovnám to, ako ona vníma niektoré veci a môj tatino, tak to je diametrálne odlišné a myslím si, že to je hlavne kvôli tomu, že moja mamina je zo stredného Slovenska, vyrastala v meste a môj tatino je z východu, z dediny a býval jednoducho vo veľkej rodine, kde to bolo jednoducho tak, že ak si nesplnil svoje povinnosti, tak ho čakal doma tatino s remeňom. A bohužiaľ, ako myslím si, že je to možno tým, že má to tak nejak zakodované z detstva a je to možno ťažké pre ňoho prijať nejaké iné názory, aj keď vidím na ňom, že sa snaží a vzhľadom na to, že ja sa teda zaujímam takéto témy celkovo, či už je to, povedzme, pre ňoho možno taká najkontroverznejšia téma, čiže LGBT a podobne, ale celkovo vidím na ňom, že on sa snaží a že nie je to o tom, že povie si, že nechcem to ani prijať, ale skôr si myslím, že to je pre ňoho ťažké, lebo to tak má nejak z detstva hlboko zakorenené, že to tak nemá byť. Toto ma napríklad prekvapuje, že teda ty vravíš, že tvoj ocino sa to ako keby snaží, hej, prijať, že proste sa ťa snaží nejak pochopiť a snaží sa pochopiť teda našu terajšiu generáciu. Ja to napríklad asi tak doma nemám, moji rodičia to nechápu a asi ani moc nechcú pochopiť, lebo obidvaja sú teda na takej ceste takej skôr, že zaujímajú sa o tú prírodu a o to biologické predtým, hej, že čo bolo.
Čiže Mhm. veľakrát, keď sa o tom bavíme, tak povedia niečo na ten spôsob, že ale v prírode to tak není. A Áno, áno. a ja napríklad potom prídem s argumentom, pretože veľakrát som sa proste stretla na internete, možno, že to je klamstvo, možno, že nie, že ale že predsa len sa to v tej prírode tam objavuje, hej, Áno, áno, že jasné. Veď napríklad sú aj v homosexuali. prírode často homosexuálne praktiky, nazvime to tak, áno. Áno, a v podstate je to niečo, čo tam musí byť, hej, napríklad to, že pri hmyzoch, hej, koľko razy tam tá homosexualita musí byť práve preto, aby sa napríklad, nerozmnožovali, hej. To už, Mhm. to už je zaujímavé, hej, ale akože teda fakt, že ma prekvapilo, že teda tvoji rodičia alebo tvoj ocino, neviem ako teda mamina, ale že teda chcú, hej, pochopiť, že u mňa, rodičia sú takí, že oni sa snažia tolerovať moje názory, ja sa snažím tolerovať ich, ale veľakrát sa povadíme práve na túto tému, alebo inú politickú tému, ak to tak môžem nazvať. Áno, napríklad Takže ja, keď si to tak všímam, tak možno čo je taký rozdiel pri mamine a tatinovi u mňa, okrem toho, že som spomenula, že sú úplne z iného prostredia, aj čo sa týka teda detstva a podobne, tak u nás to je dosť aj tak ako keby možno tým zjednotené, alebo to, že sa takto chápeme, že moja mamina vyrastala v rodine, kde nikto nebol nejak extra veriaci, alebo takto. mhm, Vzhľadom na to, že moja babička je z Česka a či už chceme alebo nie, tak Česi sú dosť taký akože ateistický národ a moja babička je akože presne takýto príklad, čiže z mojej strany, akože z mamininej, tam to je takto a zase ocino, hej, úplne, že taká tá typická rodina, kde každú nedeľu v kostole a hneď, keď ja som bola malá a prestupovala som zo škôlky na základnú školu, tak rodičia ma nikdy nenútili, že či chcem chodiť na že musím chodiť na náboženstvo. Pýtali sa ma, že či chcem. mhm, Čiže to bolo pre mňa hneď také, že v podstate vtedy ešte som to tak nejak nechápala a nebrala som to ako nejaké privilégium, že sa to nemusí v každej rodine objaviť, že môžeš dostať takúto možnosť si vybrať. áno, Ale ja som za to vďačná, lebo v podstate tým, že mm, môj tatino je dosť tak akože nie, že striktne, alebo že nejak extra veriaci, ale trochu akože si na tom zakladá. Ale tým, že ja veľmi ako čím som staršia, tým možno sa trochu odkláňam z tej cesty. Nevravím, že sa nikdy akože nestane, že by som možno skúsila tú vieru alebo takto, ale momentálne to tak mám, že to tak necítim a on to úplne rešpektuje. Čiže to je napríklad pre mňa niečo také, že fakt si to vážim, že aj napriek tomu, že vyrastal v takej rodine, tak už možno toto je jeden z tých názorov, ktorý on ako keby prijíma, čo je pre mňa mhm. dosť fajn. Hej, akože ja som tiež mala na výber, alebo teda respektíve bolo to také, že nedali ma na náboženstvo, že ma dali na etiku, Mhm. ale proste to bolo také, že nikdy ma nepokrstili ani, nič podobné, lebo práve preto, lebo mi chceli dať, vybrať si, hej, že aké náboženstvo by som chcela, poprípade, aby som nemala problémy v budúcnosti, keby si chcem zobrať, neviem, napríklad toho katolíka, hej. Keďže myslím, že Áno. práve tam by bola nejaká šarapata, aj keby som napríklad evanjelička. Hej, že svadba Mhm. v kostole by asi nemohla byť. Úprimne nevyznám sa v tomto. V tomto mám strašné medzery, čo sa týka, kresťanských vecí, čiže ospravedlňujem sa vopred každému, fakt, že sa v tom nevyznám. Nevyrastala som v tom a teraz až v tomto veku sa práve zaujímam o to, že teda, čo tí kresťania vlastne chcú, hej, a vlastne v čo konkrétne veria a ktorí a aké náboženstvá sú a teda. Takže ale akože jasné, sú proste veci, ktoré moji rodičia vedia prijať, ale čo sa týka teda,
témy LGBT, tak to asi vôbec, hej, proste nie sú za to, aby si mohli adoptovať deti alebo aby sa brali, čo už napríklad nechápem, hej, napríklad to manželstvo, ešte tú adopciu by som pochopila koľko razy, hej, ale to napríklad manželstvo, že prečo, hej? Predsa len je to zväzok, hej, dvoch ľudí, ktorí sa ľúbia a majú proste získajú vďaka tomu proste práva, hej, či už sú to proste tie napríklad, že jeden sa zostane v nemocnici, hej, a ten druhý ho môže navštíviť, hej, alebo keby sa to že stalo, Áno, či už to dedičné, alebo také proste to sú také veci, že a prečo by to nemali mať? Hej. áno, v podstate tvoj život to nejak neovplyvní, len niekoho život to zjednoduší Áno. alebo spríjemní, čiže naozaj áno, toto je také pre mňa nepochopiteľné. Zároveň moji rodičia, či možno fakt pre mňa je to ešte také, že paradoxnejšie, že moji rodičia, môj tatino predtým, ako si vzal maminu, mal už jednu manželku a s ňou mal Mhm. normálne akože v kostole obrad, či ak sa to Áno. volá, ja tiež sa v tomto veľmi nevyznám. No, mali svadbu v kostole a potom s mojou maminou mali už svadbu ako keby na úrade. Že nie takú Mhm. tú kostolovú. Áno. A preto je to pre mňa tiež také, že zvláštne, že keď on dokázal svoj vlastný ako keby nejaký názor tiež zmeniť už v ohľade vlastného života, že fajn, že dokázal prijať takúto zmenu, tak je to pre mňa také ako tiež dosť šokujúce, že pri iných ľuďoch, ktorí vlastne do jeho života nejako nezasahujú, ani ich nepozná, tak to je pre ňoho ťažko priateľné. A rovnako tiež tomu nerozumiem a tiež je to pre mňa ešte také možno viac šokantné, že keď sa volila prezidentka, tak keď si rozprávala teraz o tých adopciách, tak Mhm. vlastne vtedy jeden z argumentov bol vlastne pani prezidentky, že ona si myslí, že by bolo lepšie, keby deti vyrastali v rodine, povedzme teda, či už homosexuálneho páru alebo akéhokoľvek, ako niekde v detskom domove, kde nemajú žiadne vlastne citové väzby a Áno. takto v podstate dokážu si nájsť nejakú rodinu a stabilitu. A vtedy to bola jedna z vecí, kedy moja mamina sa rozhodla, že bude teda, ja to takto poviem, že volila hej um, prezidentku Mhm. terajšiu a to je také pre mňa často, že mm, neviem, ako to je. Možno, že akom sú nastavení tí moji rodičia, tak aj tie názory menia. Že vtedy napríklad to pre ňu bolo také, že áno, že je to pravda, že myslela si ona, že súhlasí s tým, že je lepšie vyrastať niekde, kde máš nejakú tú stabilitu a blízke osoby. Ale často sa o tom rozprávame a ona práve vraví, že no ale chýba ti tam tá postava matky a postava otca. A to je také pre mňa, že na jednej strane toto a na druhej strane to. Toto neznášam všeobecne, keď povedia, starší ľudia, hej, a to nie len moji rodičia, ale proste všeobecne ľudia, ktorí sú proti tomu, že proste, chýba tam tá ona, to, že, tam je keď sú dve matky, tak tam proste není mužská Áno, ruka, hej, a tak áno. proste ja sa vždycky nad tým pozastavím a úplne si vravím, že ale ale akože reálne, aby fungovali tieto páry, tak proste musí mať jeden z nich takú tú viac mužskú stránku a druhý zase tú ženskú. Akože asi som sa nestretla zatiaľ s párom, ktorí by to tak nemali, hej, že vždycky proste tam niekto je taký ten dominantnejší napríklad, hej. Áno, áno. A to Alebo moja mamina alebo sa taký, strašne že často pýta, že a kto je v tom páre žena a kto je muž? A ja toto keď počujem, tak som úplne, že oni sú obaja muži, ale obidve sú ženy, len jednoducho jedna sú jej bližšie, nazvime to tie mužské práce, alebo také tie akože
maskulínejšie aktivity, ale to neznamená, že je v tom vzťahu muž. Hej. Akože myslím si, že do tohto nikdy nebudeme my vidieť, že vždycky ten proste vzťah to vidí on sám, hej, že kde kto je v čom ako, hej. Ale tak to jedno proste ide o to, že či už je to, že obidve by boli ženy, alebo obidva by boli muži, to je jedno, pretože si myslím, že o to dieťa by sa vedeli postarať a myslím si, že koľko razy by sa vedeli o to dieťa proste postarať lepšie ako heterosexuálne páry, ktorí sú napríklad gambleri, hej, alebo drogovo závislí, alebo majú nejaké angry issues, alebo podobne. Takže Áno. Práve ja si myslím, že proste, možno že ja si myslím, že možno v týchto pároch homosexuálnych tak je ešte menšia šanca, že by sa starali o to dieťa zle, pretože tým, aké je to ťažké v dnešnej spoločnosti byť takýto pár, tak si myslím, že si to tam ten pár veľmi dobre premyslí aj v krajine, kde sú povolené manželstvá, či sa naozaj vezmú, pretože vedia, že aké s tým prichádzajú rôzne problémy, či už akože v spoločnosti a podobne. Čiže si myslím, že ten pár musí byť naozaj veľmi, veľmi zohratý, aby vôbec sa vzali. Čiže tam si fakt myslím, že vieš, nikdy som sa nestretla s tým, že by niekde bol prípad, že by nejaké dieťa naozaj bolo vyslovene, že by sa niečo stalo, pretože malo dvoch rodičov rovnakého pohlavia, vieš, že častokrát sa stane, že ja neviem, sa stretneš aj v médiách s rôznymi prípadmi, že deti sú zobraté sociálkou, lebo ja neviem, otec bol alkoholik, alebo ja neviem čo, ale nikdy som sa áno, nestretla s takýmto prípadom, kde by to bol homosexuálny pár, vieš, že nie je tam dôvod. áno. Áno a neznášam inakšie ďalšiu vec, ktorú ľudia akože dávajú taký voči tomu, že no ale keď ich vychovajú, tak to dieťa určite z nich bude tiež akože homosexuál. Áno, A presne toto som tiež úplne, chcela že povedať. ako? Ako? To To je, proste to je není presne, čo si niečo. myslia ľudia, ktorí si myslia, že to, že si gay, je tvoja voľba. To tak Proste proste nie je. není. To tak nefunguje. Akože možno, že niektorí, ktorí sa ešte nenašli, hej, ale akože nie. Proste Lebo už úprimne si s povedzme si, tým. kto by chcel byť v dnešnej spoločnosti dobrovoľne ako keby inak orientovaný, keď to je tak veľmi kontroverzné a Hej. bohužiaľ tak často odsudzované, tak prečo by si to vybrala, že dobre, idem byť homosexuál, pretože určite budem mať ľahší život v tejto spoločnosti. Vieš, to proste častokrát si myslím, že to je práve naopak, že ľudia, ktorí sú homosexuáli alebo celkovo inak ako heterosexuálne orientovaní, tak by to najradšej nechceli a chceli by byť hetero, ale ono sa to jednoducho nedá. Proste nevychováš zo svojho dieťaťa homosexuála. Proste a koľko proste máš dieťa, si heterosexuál a je z neho homosexuál. Jasné, čo si Áno, ty áno. predtým bol homosexuál, či čo? No asi nie. Takže proste ako Hej. môže homosexuál vychovať homosexuála? To proste, to nejde. Je to jednoducho, celkovo mne to príde, že je to prirodzené, koho človek ľúbi. Je ti to jednoducho tak nejak ako keby znútra ti to ide. Máš to tak nejak zakodované od detstva, od toho, ako sa narodíš. A áno, časom sa vyvíjaš a spoznávaš seba, svoje telo, to, čo ťa priťahuje, to, čo ťa možno menej priťahuje a môže sa ti to meniť počas života. Ale určite ti to nezmení to, že vyrastáš v nejakej rodine, kde máš dvoch otcov, povedzme. Myslím si, že to skôr ovplyvňujú také ako faktory, ktoré máš jednoducho v sebe od narodenia, len o tom nevieš. Určite áno. Dokonca mám, že knižku so sexuálnou Mhm. výchovou a som si ju raz čítala. A normálne tam bolo, že no a že v puberte normálne
premýšľaš nad tým, že akej si orientácie. Proste si kladeš otázku, že akej si orientácie. Ja to proste nie je kniha, ak by teda chcel niekto dávať mi protiargument, hej, že to je teraz nejaká moderne vydaná kniha. Vôbec. To je proste nejaká staršia kniha, o ktorej už vtedy sa tam proste hovorilo, že proste v tej puberte napríklad sa pýta, že otázky, že akej si orientácie, hej, kedy spoznávaš teda svoj sexuálny pud, hej. Čiže to už proste je niečo, čo máš v sebe. To nezískaš. To nie Hej. proste, že si vyberáš, ja chcem tohto, hej. To ako keby reálne sa teraz, že nejaká žena postaví a ide si vyberať iba blondiakov, alebo ja neviem. Hej, to je Hej, že proste... aj tak sa zaľúbiš do niečoho proste, čo naozaj chceš, že je to, no. Alebo proste No, všeobecne, že jasné. krásne sa pozerá, alebo neviem, také. No, Tak toto vieš, čo tým chcem napríklad... povedať. Áno. Toto napríklad moji rodičia, alebo teda ja hlavne teda, keď sa o tom bavíme s tatinom, tak on má často ten názor, že tieto celkovo ako keby kontroverzné témy alebo témy, ktoré sa dnes riešia viac ako keď on bol mladý, že to je hlavne preto, lebo máme príliš veľa slobody. A tam mne sa často naskytne taká ako myšlienka, že napríklad čo sa týka homosexuálov, ono to nie je posledných 10 rokov, hej, ono to tu bolo stále, čiže pochybujem, že to je o tom, že máme príliš veľa slobody, pretože ešte niekde v antickom Grécku existovali homosexuáli a práve, že naopak bolo to Áno, v ešte Sparte. rozšírenejšie. Áno, v tej krásnej Sparte, kedy bola teda tá spartská výchova, kedy sa vychovávali iba muži a vychovávali sa v podstate na smrť, alebo takým Áno. spôsobom, že aby boli z nich vojaci, ktorí by potom umreli, tak áno, proste veľakrát tým, že boli veľmi dlhú dobu oddelení od žien, tak proste tam boli aj homosexuáli, hej. Akože No no nie len alebo kvôli tomu, že boli oddelení, ale proste taká vznikal tam homosexualita, nikomu to vtedy nevadilo. hej, to je to, že napríklad aj takí tí vysoko postavení vtedy rôzni králi a podobne mali viacero aj partnerov rovnakého pohľavia a tak. A ono často, vieš, keď takto začneš argumentovať alebo viesť nejakú debatu potom už celkovo s tou staršou generáciou, tak to nevedie veľmi akože k ničomu a to mňa často tak ako keby mrzí, že tým, že my sme taká generácia, že aj chceme sa rozprávať, chceme možno porozumieť tým iným názorom a sme otvorení tým konverzáciám aj s ľuďmi, ktorí majú iný názor, tak častokrát možno, aj keď my chceme si vypočuť názor niekoho iného, tak náš názor nie je vypočutý, čo je možno také si myslím, že dosť nespravodlivé, pretože si myslím, že tak zbytočne vzniká veľa konfliktov aj v rodinách a častokrát možno, vieš, zbytočne si vytvárame nejaké medzery medzi tými generáciami. Mm. Hm. Neviem, akože myslím si, že tie medzery budeme mať aj my asi v budúcnosti, keď budeme mať my sami deti, hej, že vždycky asi tam boli tie medzery, proste vždycky tam bude nejaký ten generačný rozdiel. No áno, ako je jasné, ja si myslím, že je to prirodzené a nemôžeme chcieť, aby sa to úplne vyrovnalo, aby si mysleli rovnaké veci generácie, ktoré boli pred nami a generácie, ktoré sú teraz. Ale napríklad v školách si myslím, že keď je niekto na takej pozícii, kedy je to potrebné, aby tam nebolo veľmi cítiť ten rozdiel, tak vtedy by to mal byť niekto, kto vie, aj keď má ten názor iný, ho tak ako keby trochu ukontrolovať, lebo často napríklad v škole sa stretávam s tým, že je to dosť extrémne názory učiteľov a tam si myslím, že to je niečo také, že tam to proste asi nepatrí, lebo
lebo tí učitelia majú dosť veľký vplyv na tých žiakov. A vieš, keď má nejaký starší človek iný názor, ale nejak neovplyvňuje tú generáciu mladšiu, tak si myslím, že fajn, ale keď to je niekto, kto naozaj má dopad blízky na tých mladých, tak tam si myslím, že to je dôležité. Určite áno, akože ja tým, že vlastne študujem na pedagogickej, hej, tak proste vieme to, že škola by mala byť apolitická, hej, čiže učiteľia by sa nemali by presadzovať nejaký svoj názor, takže asi všeobecne do školy by také niečo nemalo patriť. Asi to nechcem teraz tak hnusne povedať, ale asi by sa v škole nemalo učiť nič ani z LGBT, ale ani by sa nemalo hovoriť nič proti LGBT. Proste by to malo byť v takej neutralite, že aby si teda každý vytvoril ten svoj vlastný názor. Pretože je tak trošku aj pravda, že táto generácia je asi viac ovplyvniteľná. Akože nevravím, aj tá predošla bola ovplyvniteľná a niektorí ľudia sú stále veľmi ľahko ovplyvniteľný názormi takých krásnych rečníkov, ako je pán, ktorého sme si teraz ako národ zvolili. Takže ešte stále sme takí ovplyvniteľní a práve tá škola by mala byť asi takéto miesto, kde by sa nemalo nič, že proste by to malo byť v neutralite, pretože naozaj tie deti sú ovplyvniteľné teda tou staršou generáciou. No jasné. A keď si spomenula tie voľby, tak mne hneď napadlo, že napríklad ja mám jedného profesora, ktorý má iba 28, čiže je to asi aj môj najmladší profesor, ktorého vôbec celkovo mám. A, a mám spolužiačky, ktoré sa tak akože veľmi aktívne, neviem z akej príčiny, rozhodli s každým profesorom riešiť voľby. A pýtali sa toho profesora, že koho volil a takto. A on, že Pesko, to určite nie, pretože neviem si predstaviť, že koľko ešte ďalších pohlaví, veď už máme asi 300. Vieš, že často to nemusí byť zase tak, že iba tá staršia generácia má názor, ktorý je taký možno ako keby, rozumieš, nie úplne Áno. moderný. Áno, určite, veď koľko máme aj rovesníkov, hej, ktorí No jasné. volili takých takých Rečníkov. nacionalistických, ak by som to mohla tak nazvať, hej. Taký viac proste nacionalistických, taký pronárodný. Čože akože nevravím, pronárodnosť je fajn, lebo akože Áno. zase v niektorých oblastiach aspoň nezanikne, hej, nejaká slovenská kultúra. Ale nevravím, že tak má vznikať teraz nacionalizmus, hej. Ako bolo za druhej svetovej vojny v Nemecku. No, to bolo. Takže no, to sú také inakšie s týmto PSkom. Také, že strašne veľa ľudí, že a oni, hej, to sú tí, ktorí vlastne iba sa povie LGBT a ľudia sa fakt predstavia tých 300 pohlaví, pričom absolútne ide o pohlavie, hej, keďže asi veľmi veľa ľudí z LGBT komunity so mnou budú súhlasiť, že existujú iba dve pohlavia, a to je muž a žena. Áno. To Hej, je že jednoducho tak. pohlavie jasné. Ono často napríklad u mňa, teda keď sa bavíme s rodičmi na túto tému, už keď dojde, hej, k takejto konverzácii, tak často ja sa stretávam s tým, že oni možno aj majú iba málo ako keby tej vedomosti, pretože hneď si to nejak zaškatulkujú a ani nie sú nejako ochotní sa o tom viacej dozvedieť a iba počujú, že ďalšie nové pohlavie alebo niečo a hneď si to tak nejak zaškatulkujú, že toto nie je normálne. A možno keby sa o tom viacej, vieš, snažili ako keby edukovať, tak by prišli na to, že to nie je také akože wow, mutanti, hej, z vesmíru. Že to proste nie je také extrémne, ako to často ľudia
považujú. Prezentujú. No hej, akože tieto mass media si myslím, že majú v tom najväčšiu akože ruku, že proste strašnú špinu dávajú na tú LGBT komunitu. Akože dosť veľkú. A potom akože fakt sa musia niektorí vyjadrovať, takže ale nám nejde o toto, hej, a toto u nás napríklad neexistuje, a proste toto si vymysleli alebo tak. No Neviem, hej, no. je to také, že je to často, ja si myslím aj tým, že celkovo ako médiá to prezentujú, pretože u mňa doma, keď sa povie, že je niekto homosexuál, tak si hneď moji rodičia predstavia niekoho, kto je oblečený v ženskom oblečení a má, neviem, ako keby nejaký preafektovaný prejav a podobne. A ja si myslím, že to je Áno, často tým prezentované, ako to je v médiách, áno, že áno. títo ľudia sú tí, ktorí sú z tej komunity najviditeľnejší, pretože áno, chcú veľa pozornosti. A potom sa zabúda na to, že je strašne, ale že extrémne veľa takých ľudí, o ktorých by si nikdy nepovedala, že patria do komunity, pretože to jednoducho nevidíš na tom človeku. A to nie je vždy tak, že niekto, kto je gay, je povedzme ženský, hej. Ono to tak proste nie je. A často je to tak, že to vôbec na tom človeku nie je poznať. A, a to si myslím, že tiež je také, že tým, že ako je to v médiách prezentované, tak potom sa to tak skresluje. Áno. A potom aj také, že keď je napríklad Pride, hej, v Bratislave, tak proste No, úplne, že jasné. hej, a potom tam chodia polonáhy, ja neviem čo, akože kúkam na to. A toto inakšie je také menšie zlo, hej, ktoré robia tiež tú špinu tým homosexuálom, že občas si myslím, že ani oni do tej LGBT komunity nepatria, ale Mhm. proste sú tu pozornosť, hej, a potom fakt, že tí retro-hetero ľudia Áno, sú áno, iba tak. takí, že Pane Bože, takže toto je tá LGBT komunita a proste už sú znechutení z tých ľudí a pritom ja poznám množstvo veľa, no proste poznám ľudí, ktorí sú z LGBT komunity a úplne sú to zlatička, ani by si nikdy nepovedala, hej, že v tej LGBT komunite sú. Jasné. To je to, že ja si myslím, že ten Pride celkovo ako keby nespĺňa tú svoju ako keby úlohu, pretože tam tá hlavná myšlienka je to, že poďme to znormalizovať, ale ja si myslím, že tým, že sa robia tie pridey a celkovo sa takto ako keby tam dosť extra vagantne tí ľudia prezentujú, tak len ako keby zväčšujú ten rozdiel. Mhm. Hej no. Čiže to je pre mňa také, že ja si dosť často hovorím, že tým, že sa o tom tak veľa rozpráva ako o niečom inom a tak, že je to iné a musíme to znormalizovať, tak sa len tam ten rozdiel ako keby zväčšuje. A keby sme to proste brali tak, že je to jednoducho súčasť života, je to jednoducho tu, tak, tak si myslím, že vtedy by sa naozaj ten rozdiel, nazvime to, hej, že by sa stratil, že vtedy by sme naozaj dokázali možno rešpektovať aj tie staršie generácie. Keby nebolo toľko takých ako keby ukazovaných tých rozdielov. Rozumieš? Mhm. Tak no, ale inakšie všimol si, že to není len o LGBT komunite? Akože čo sa týka takto, že je strašne veľa predsudkov aj proste napríklad s Rómmi, hej? No S jasné, rómskou to hej. komunitou. A to je inakšie tiež také, že keď iba počuješ slová, hej, že špinavý, alebo že nech ide do roboty, alebo proste niečo také, tak ja iba kúkam, že No toto neviem. tým, že ja bývam túto, že Sobrance, čo je taká, ako keby som povedala, že stred taký extrémny, úplne čo sa týka rómskej komunity, tak to je tu také akože city.
tak ja na jednej strane sa strašne snažím nesúdiť a úplne to na sebe pozorujem extrémne, že sa ma tie predsudky často týkajú a, a Mhm. je to fakt ťažké, lebo tým, že sa s tým každodenne stretáš, že tí Rómovia sú často takí, aké máme o nich predstavy, ale potom je to ťažké pre tých, ktorí takí nie sú, ktorých je tiež extrémne veľa. Ako keby sa zaradiť do života, pretože ja mám v škole veľa spolužiakov, alebo teda akože na moju školu chodí veľa Rómov, ktorí sú úplne, že super ľudia a proste tým, že ešte to majú ťažšie, tak musia viacej bojovať o to, aby boli ako keby pochopení a braní ako úplne normálni ľudia, takže často sú aj oveľa inteligentnejší, oveľa taký dobrosrdečnejší. A áno, ako ja to chápem zase na druhej strane, že tam tie predsudky sú, pretože to je často tak, ale ja napríklad osobne sa snažím tie predsudky nemať. Aj keď je to ťažké, ale snažím sa. Áno. Hej, že nehádzať všetkých do jedného vreca, tak by som to povedala. To je tak so všetkým. No, jasné. To je tak s každým človekom. Hej, to je také, že... Mňa napríklad prepáč, hovor. Áno? Hovor, počúvam ťa. Že ja napríklad poznám, proste pár Rómov, ale to sú tak úžasní ľudia. Akože dovolím si možno povedať, že fakt, že môžem sa o nich oprieť, hej, môžem sa s nimi porozprávať o čokoľvek a že sú to inteligentní ľudia a strašne šikovní a fakt, že majú potenciál. A potom sa pozrieš na tých, neviem, ako by som to mohla tak pekne povedať, ale proste na svojich rovesníkov, ktorí sú teda bieli a Áno. úplne sa pozrieš, že nič nerobia so svojím životom. Proste, že nevidíš v nich ten potenciál, hej? A Áno, pozrieš sa na nich úplne žasneš, úplne sa ti otvoria oči a že wow, že presne takých ľudí potrebujeme v spoločnosti. áno, alebo napríklad aj mne teraz napadlo, že rómska kultúra celkovo to je tak niečo pekné a celkovo oni sú takí temperamentní a tak tiež veľmi talentovaní aj čo sa týka tej umeleckej sféry. Veď ja poznám Áno, tiež strašne veľa ľudí, ktorí sú z rómskej komunity a sú extrémne šikovní, krásne tancujú, spievajú a vieš, majú extrémny potenciál a musia tak drieť, aby sa dostali niekam. A to je možno presne. často také, že to, že sú odsudzovaní, tak potom ich to dostáva do takých ťažších životných situácií. A tam si myslím, že to je také, že um, to by sme mohli ako ľudia zmeniť, aby to mali všetci rovnako jednoduché. Áno, presne tak. Možno, že tak by som povedala, že s našimi predsudkami a diskrimináciou voči ostatnými zabijame možno, že taký ten potenciál a sťažujeme proste cestu ľuďom, ktorí by vedeli spraviť našu spoločnosť krajšou, hej? Lenže my si to proste tak kazíme, že dovidopo. Hej. A čo sa týka ešte tej staršej generácie, aby sme sa stále nekrútili len ako keby okolo tých tém LGBT alebo celkovo nejakých rasových rozdielov a tak z mojej vlastnej skúsenosti ja by som rada povedala, že mám aj také ako keby pozitívne zážitky alebo skúsenosti, čo sa týka u nás doma v rodine, pretože ja som si prešla posledný rok, pol rok dosť ťažkým obdobím, čo sa týka ako keby nejakej psychickej stránky. A mala som dosť také akože ťažké obdobie, mala som ako keby, nechcem to úplne že konkretizovať, ale jednoducho mala som
psychické ochorenie, nazvime to takto všeobecne. A na začiatku to bolo s môjim tatinom veľmi ťažké, pretože tam to bolo naozaj tak, že on celý čas išiel do toho s tým, že to je tým, že mám príliš veľa slobody a že keby vyrastám v jeho dobe, tak by sa niečo takéto nestalo. A vlastne to spôsobilo až to, že sme vlastne úplne stratili ako keby akýkoľvek kontakt na pár mesiacov a veľmi sme sa vzdialili. Ale musím povedať, že tak ako som hovorila na začiatku, že mám to šťastie, že aj napriek tomu, že má často také striktné názory, ktoré nechce meniť, tak to je dosť pre mňa také akože pozitívne, že časom on začal si viacej aj čítať, začal si viacej študovať o takýchto veciach a v podstate čím ďalej, tým viac vidím na ňom, že to chápe a že možno aj keď stále je to pre ňoho také ťažko priateľné, tak už je to oveľa pre nás dvoch také jednoduchšie sa o tom aj rozprávať, aj to celkovo tak nejak stráviť. Napríklad musím povedať, že začali sme spolu chodiť k psychologičke, čo môj tatino vypovedal, že psychologovi chodia ľudia len, ktorí sú proste mentálne narušení a proste psychopati pred pol rokom. A nikdy by som nepovedala, že on by so mnou išiel k psychologičke, vieš, že stále je to, že aj keď je to proste tá staršia generácia, tak si myslím, že to vôbec nie je také, že na zahodenie, že stále je veľa spôsobov, ako vieme aj, že áno, síce ohýbaj ma mamko, pokiaľ som ja Janko, hej, ale aj napriek tomu, že už sú starší, tak stále vedia zmeniť názor a to si myslím, že je super. Áno, keď sa chce, tak sa všetko dá, hej, tak by som to povedala. Že proste, že je to jedno, že aká generácia to je, ale proste keď to chcú pochopiť, tak sa to dá, hej, ale musíme začať aj ako spoločnosť chápať to, že nesmieme všetko nechať zajsť ďaleko. A netreba mať možno, že nejaké také klapky na očiach a prijať takú a nemyslieť si teraz, že hej, že všetko je proste o tom, že o slobode, hej. Je pravda, že kedysi oni museli proste, že prišli domov, hej, a museli robiť toto a aby ho náhodou mamka neubila, hej, alebo otec. Ale myslím si, že teraz zažívame takú inak ťažkú dobu, hej, že vtedy nemali všetko a teraz neviem, ako by som to povedala. No áno, že aj napriek tomu, že môže sa zdať, že máme všetko, tak také tie veci, ktoré oni mali, ktoré boli možno také naozaj, že sú už pre nás nepredstaviteľné a že možno oni si vtedy neuvedomali, že aký majú, teraz vieš poviem, že mali čistý vzduch a jedli jedlo, ktoré bolo jednoducho nebolo plné mikroplastov a podobne. A to sú veci, ktoré nám teraz chýbajú aj napriek tomu, že máme práva, ktoré oni vtedy nemali a môžeme vycestovať do zahraničia a všetky tieto veci. Ale možno nás tá sloboda aj v niektorých veciach tak nejak brzdí. A tým, že ako ľudia sme už tak vyspeli, alebo to nazvime, že jednoducho veľmi rýchlo napredujeme, tak sa uberáme o také tie veci, ktoré im možno vtedy chýbajú. A zároveň, toto bude možno také trošku plus ešte takým k tým médiám, hej, že teraz tie médiá existujú a akože máme viac informácií, čože áno, na niektorú stranu je zlé, na ktorú stranu je to veľmi dobré, hej, pretože už konečne máme nejakú teda tú otvorenosť rozprávať o nejakých veciach, hej, že čiže oni vtedy nevnímali, že sa to deje a dialo sa to. A teraz napríklad už sa o tom vie, hej, čiže už teraz nemusíme im byť takí dezinformovaní. Hej, pokiaľ nejdeme brať do úvahy teda nejaké hoaxy alebo tak. Ale že teda už aj oni si môžu načítať niečo, hej, a spoznávať teda nové veci.
Jasné. Čiže ja si myslím, že je to tak, že aj vtedajšia doba, aj dnešná majú určite plusy, minusy a jasné, je to tak, ako to je a ak s tým budeme pracovať, tak si myslím, že všetko sa dá zmeniť a že nemôžeme všetko brať negatívne a to si Určite, myslím, že je taký ten cieľ k tomu. určite treba brať všetko pozitívne a nechať, otvorenú trošku myseľ Mhm. a hlavne nediskriminovať ani mať predsudky. Tak, to je taký základ a tam si myslím, že nič ťa to nestojí a síce je to často nie ľahké, ako ja som spomínala, že nemať tie predsudky, ale učiť sa ich nemať je aj pre spoločnosť, pre ostatných okolo teba fajn, pretože ich nediskriminuješ, ale aj ako pre človeka je to si myslím ako taký nejaký self-growth, je to fajn. Áno, jasné, človek asi nemôže byť bez predsudkov, hej, len treba si dávať pozor, ako ďaleko ich pustíš a či vieš s nimi pracovať, či ich vieš teda zminimalizovať alebo poprípade možno úplne zrušiť. Áno. Ešte chceme No, niečo povedať? neviem, ja si myslím, že sme to celkom pekne tak nejak uzavreli. Áno, dúfam, že lebo ja a moje vyjadrovacie schopnosti sú niekedy úplne na hobby a dúfam, že som nič takého nepovedala zlého. Nie, ja si myslím, že ti to išlo super. Hej, tak čo, že by prvý podcast sme mali? No ja si myslím, že áno. Dúfam, že sa v tom v našich tých názoroch nájdu aj iní a že ich to bude minimálne baviť počúvať. Áno, a keby ste mali aj nejaké otázky, tak, nám kľudne napíšte na Instagram a myslím si, že by sme mohli keď tak aj rozobrať dáko, lebo určite budeme mať každý iný názor, iné nejaké tie situácie, ktoré sme zažili v živote, takže možno, že keby ste sa aj s nami podelili o vaše názory, by sme Áno. boli veľmi radi. Tak ja si Tak myslím, že to môžeme tuto ukončiť a ja som rada, že sme si mohli takto pohovoriť a bolo to určite veľmi fajn. a ja som rada, ďakujem ti za rozhovor, ďakujem za to, že ste počúvali. A vidíme A sa na budúce, počujeme. Možno aj vidíme, uvidíme. áno, áno. No, uvidíme, či sa aj uvidíme. Hádam niekedy áno. To by bolo fajn. Áno. Ďakujeme a majte sa. Ahojte. Ahojte.